Święto Objawienia Pańskiego obchodzone jest w naszym kraju niezwykle uroczyście i widowiskowo. Tradycyjnie uroczystość otwiera msza święta, podczas której wykorzystywane zostają elementy związane z kulturą, tradycją i obyczajem charakterystycznym dla danego regionu. Jednym z niepowtarzalnych miejsc kultywowanej tradycji jest Szczyrk, gdzie przy dźwiękach góralskiej muzyki z udziałem mieszkańców oraz licznie odwiedzających to miasto turystów królowie złożyli dary nowonarodzonemu Jezusowi. Ta barwna uroczystość, obok wartości duchowych i artystycznych, stała się jak zwykle okazją do spotkań, miłych rozmów, a także zrobienia sobie pamiątkowego zdjęcia z włodarzami miasta. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Kochani, tutaj królowie oddają pokłon dzieciąteczku w szopce naszej betlejemskiej szopce na placu świętego Jakuba. W tym momencie król Baltazar XII, król Melchior XII i król Kacper XII składają pokłon dzieciąteczku, które leży w grzłowie, a my wszyscy razem z królami możemy oddać hołd dzieciąteczku i niebieskie korony wszyscy razem. Bóg się rodzi! Zielone kolory, Chrystus się rodzi. I czerwone kolory, witaj dzieciąteczko w żłobie. Święty z tobą pokolenie rozchodził, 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 rozchodził. A święty od sierku niebu przychodził, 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 przychodził. Zámerom zimného monitoringu veľkých šeliem je zisťovanie prítomnosti skúmaných druhov živočíchov na sledovanom území. Monitoring realizuje správa Národného parku Malá Fatra v spolupráci s dobrovoľníkmi. Trasy monitoringu sa obmieniajú. Momentálne sa nachádzame na Starhrade, hrad Srečno a máme trasu číslo 8. Pôjdeme po červenej značke na chatu pod Suchým a potom sa budeme vrácať dolinou vlastne späť. Máme to dokurhované. Trasa má dĺžku 8,8 km. Patrí medzi tie stredne náročné aj dĺžkou, aj kilometrami. Vďaka snehovej prikrývke je zimné obdobie ideálny čas na stopovanie zvierat. Strážcovia a dobrovoľníci intenzívne prehľadávajú územie od príchodu prvého snehu. Pod dohľadom sú najmä vlk, rys a mačka divá. Tu pri Starhrade museli dávať pozor, aby si stopy nezamenili. Tým, že sa tu pohybuje veľa ľudí a tých svojich psíkov si vyberávajú so sebou. Dole, čo sme videli, tak bola to taká skoro problematická stopa, bol to veľký pes. To je práve tá možná zámena tým, že tá stopa sa dosť podobá tomu vlkovi, ale tým, že sme našli len jednu stopu, keby sme videli trasovanie a ďalšie stopy, tak by sme vedeli podľa toho určiť, že teda, či sa skutočne jednalo o psa alebo o vlka. Takto sme nevedeli presne určiť, takže sme ju nedokumentovali. Sneh je meký, takže tie stopy by mali byť výrazné. Keď je trošku viacej snehu, samozrejme nie je problém. Ešte by som povedal, že výhoda, pretože trasovanie tej zvery potom je viditeľné a tá zámena tej psej a vlčej stopy nie je problém. Takže pokiaľ je tá stopa pekne značená, tak vieme aj podľa toho trasovania určiť, čo to je. Stopovaním zvierat možno zistiť dôležité informácie o ich lokálnej populácii, miesta prechodov a migračné cesty, druh koristí či dokonca zdravotný stav šeliem.
Monitoring šeliem v Malej Fatre sa v minulosti organizoval sporadicky. Od roku 2016 sa realizuje každoročne. V stredisku Snow Paradise vo Veľkej Rači vyrástla na vrcholnej stanici lanovky Dedovka nová rozhľadňa. Výhliadková veža v nadmorskej výške 974 metrov je vysoká 16 metrov. Zahájí toto otvorenie pán starosta z Ošťadnice s pánom projektantom. Projektant rozhľadne je zároveň autorom diel, ktoré sú úzko späté s históriou života na Kysuciach. Ja keď robím rozhľadňu, tak vždy sa snažím pochopiť ten kopec. U tejto rozhľadne ja tu kúsok odtiaľto žijem. Poznám tú históriu a snažil som sa v tých plastikách využiť práve tieto prvky, ktoré tu pochádzajú odtiaľto. Napríklad je tam koleso použité, lebo tadiaľto kedysi išla solná cesta. Je tam použité podkový štvorlistok z podkov koňa, ktorý tu žil. Takisto motika predstavuje ženu s dieťaťom a podkova nad ňou batoh, ktorý ešte k tomu všetkému musela niesť tým senom. Je to taká nenásilná forma, ktorou chcem zachrániť tú históriu, ktorá tu bola a ktorá sa háže dneska do šrotu a zaniká. Rozhľadňa je skonštruovaná tak, aby vydržala nápor vetra a snehu. Skladá sa z betónovej a drevenej časti. Rozhľadňa ponúka nádherný výhľad na okolité doliny a kopce. Táto rozhľadňa teda slúži na rozhľad na Kysucké Beskydy, Moravskoslezské Beskydy, Javorníky a Malú Fatru. Bola postavená v rámci projektu cezhraničného Interreg Polsko-Slovensko, v rámci projektu výstavba cezhraničnej slovensko-polskej turistickej trasy. No a v rámci toho projektu je teda postavená aj cyklotrasa Ošťadnica Krásno-Dunajov. Spolu s rozhľadňou bola v stredisku otvorená aj tohtoročná lyžiarská sezóna. Čo sa týka zjazdoviek, tak aktuálne je v prevádzke lanovka v Dedovke a postupne zasnežujeme aj ostatné zjazdovky, aby sme mohli prepojiť všetky tri doliny, a to je Dedovka, Laliky a Marguška. Čo sa týka noviniek, tak pre lyžiarov pripravujeme verejnú časomieru. To znamená, že na zjazdovke bude vyčlenený úsek, kde budú bránky. Lyžiari si tak budú môcť otestovať, za koľko sekúnd prejdú vymedzený úsek. K dispozícii máme taktiež detskú lyžiarskú škôlku pre deti s detskými prekážkami a bránkami, taktiež požičovňu lyží, servis lyží a ostatné služby, ktoré sú samozrejmosťou v každom kvalitnom lyžiarskom stredisku. Považské múzeum v Žiline disponuje rôznorodou a rozsiahlou zoologickou zbierkou, ktorú prezentuje svojim návštevníkom nezvyčajnou atraktívnou formou. V priestoroch Budatinského hradu sme otvorili výstavu s názvom Stavovce severozápadného Slovenska. Táto výstava poskytuje taký rôznorodý pohľad na vtáky a cicavce žijúce na našom území. Môžeme tu vidieť rôzne trojrozmerné zvieratá, niektoré sú umiestnené vo vitrínach, niektoré sú voľne stojace. A súčasťou výstavy sú aj hlasové ukážky a taktiež video ukážky zoológa priamo z terénu. Táto výstava je veľmi taká rozmanitá, nie je to nejako tematicky zamerané, takže návštevníci tu môžu vidieť naozaj zvieratá, ktoré žijú v lese. Taktiež sú tu rôzne psovité šelmy, lasicovité šelmy, dráve vtáky, kurovité vtáky, taktiež kačice. Máme tu vystavené aj lebky. Takže naozaj je to veľmi pestré a myslíme si, že to bude atraktívne pre návštevníkov rôznych kategórií. Preparáty, ktoré možno vidieť na výstave, sú zo zbierky Považského múzea v Žiline. Zaujímavosťou je, že preparáty sú staršieho dáta, pochádzajú zo 60. až 80. rokov. Výstavu doplňujú výnimočné fotografie vtákov a cicavcov od Juraja Žiaka a Miroslava Švábika. Pripravené sú aj sprievodné aktivity, lektorované prehliadky autora výstavy Jána Kicka a viaceré špecializované zoologické prednášky a workshopy určené pre verejnosť, ale aj pre základné a stredné školy. Výstava Stavovce severozápadného Slovenska je prístupná verejnosti každý deň okrem pondelka do konca júna.